Vítam vás pri sledovaní zásobníku cvikov portálu protein.sk. Dnes si niečo povieme o cvikoch na dolnú časť tela, a to sú nohy a lítka. Drep šinko je jeden z najlepších komplexných cvikov pre celé telo, zameraný jak na rozvoj síly, hmoty a spevnenie celého tela. Urobte základný postoj, stoj rozkročný s chodidlami približne na šírku ramien a špičky mierne vytočené do strany. Činku si položíme na trapezový sval tak, aby nás netlačila na krčnú chrbticu. Počas celej doby cvičenia držíme spevnené celé telo a nepredkláňame sa. Váhu tlačíme na päty chodidiel. S nádychom klesáme do spodnej polohy cviku. Minimálna hĺbka drepu je, pokiaľ nemáme stehná vodorovne s podlahou. Pre lepšie zapojenie sedacích svalov môžeme cvik pokračovať do hlbšieho drepu, pokiaľ nenastane mierny dotyk stehien a lítok. Pohyb je stále kontrolovaný a pomalý. Z tejto polohy sa vraciame do základnej polohy, kde pri konečnom dopnutí nôh vydýchneme.